Ahojte, ja som Cirkus Francesco Jung. Francesco Jung, tak ukážem ako týchto tu. 5 vlnov, červený, modrý, rúžový, fialový a čierny. Rodí tieto tu pekačky. Krabičku s loptou, lampu, plačenú špachtulu Nike, knižku, modľa a máchnu. A trafia do antény domu. Tak, sledujte, ide to skúsiť rúžový. Tak rúžovému sa nič nepodarí. Ani modrému. Ani fialovému. Lampa. Červený. Je chytrý. Skvelé balmy. Ale neukázal ešte našu bobujku. Všetky zhodené prekažky, nie len jednu lampu. Skús to ešte raz, fialovník. Nič. Štyčelník. Nič. Modrík, nepadaj nám. Výborne, čiernik. Zatím ty vyhráš, si už hodil lampu. Možno zhodíš aj Nike. Alebo loptičku. Tak keď je taký čierny chytrý, tak nech mi zhodí ten čierny. To ste mali aj vy dokázať. Tieto dve loptičky, ide ešte čierny. To je červený. Yes! Čička spadla. Nič? Tak. Hľadáme posledných 5 hodov. Skúste teraz, máte vložený pokus. Výborne. Je rúžovník. Rúžovník. Modrík, tiež nič. Kniha. Skvelé, ide? Nič. Čo si vnete a zhoďte tie pekačky. Tá toto, naši herci totál zošibli. Tu už by ste mali vedieť, to mám teraz hodiť. Do toho fialový. Skvelé. Skvelé. Len tak ďalej.
A teraz ideme natočiť nudné video. Nebúchajúce. Shiny circus suck. Quite